Teraz už nebudem robiť nič. Všetky dôležité povinnosti som si splnila a aj ja mám právo na oddych. Veď som sa najedla a aj som si umyla zuby. Stačilo. Potichu zavriem dvere a vypočujem si moje obľúbené rozprávky. No to asi nebudú rozprávky, ale naozajstné príbehy. Prečo si to myslím? Lebo mi vždy niekoho pripomínajú. No a v tomto príbehu od Bibiany Ondrejkovej som tak trochu aj ja. Volá sa to síce rozprávka o dievčinke Julinke, ale iste to bude aj o mne. Pravdepodobne všetci ľudia na svete majú povinnosti. Aké? Tak napríklad malé bábätká musia papať, spinkať a kakať, aby mohli spokojne rásť. To sú príjemné povinnosti. A dospelí im ich občas závidia. Škôlkári sa musia umývať, obliekať, chodiť ráno do škôlky a tam sa hrať. A školáci? Tí toho musia zvládnuť oveľa viac. Musia sa učiť a písať si úlohy. A povinnosti majú aj dospelí. Napríklad musia chodiť do práce a tam pracovať. Ani im sa občas nechce, radšej by zostali doma a celý deň sa hrali so svojimi deťmi. To sa však nedá. Aj mama dievčinky Julky mala svoje zamestnanie, teda svoju prácu. Tam musela chodiť takmer každé ráno. Dievčinka Julka v tom čase ešte nechodila do škôlky. Keď mama išla pracovať, zostávala doma s babinkou a dedom a ešte aj so svojimi hračkami. Niekedy sa s mamou pekne rozlúčila, dala jej boštek a tešila sa na to, keď sa mama vráti z práce domov. Je to totiž tak. Mami sa vždy vrátia z práce domov za svojimi deťmi. Niekedy však robila dievčinka Julka poriadny cirkus. Plakala, kričala a rumázgala. Nechcela pustiť mamu do roboty. Vtedy bola Julkina mama veľmi smutná a odchádzalo sa jej veľmi ťažko. Neplač, dievčinka moja milovaná, vravela jej vtedy mama. Ja sa predsa vrátim. Do práce musím ísť tak či tak. A keď plačeš, ani ja nemám dobrú náladu. Ale prečo musíš chodiť do roboty? Spýtala sa Julka. Lebo ma tam čaká môj šéf a moje povinnosti. Úlohy, ktoré musím splniť, aby som dostala výplatu. Čo je to výplata? Výplata... To sú peniaze, ktoré v robote zarobím a za ktoré si potom môžeme kúpiť sladkosti a hračky a vitamíny a zaplatiť plávanie a natankovať benzín do auta, aby sme mohli chodiť na výlety. Mama toho vymenovala ešte oveľa viac. Veď to poznáš. Povedz, čo si kupuješ s mamou za peniaze, ktoré zarobí v práci? Ja nechcem, aby si šla do roboty, nechcem, aby si zarábala peniaze, chcem, aby si bola so mnou doma a aby sme sa spolu hrali. Mama už bola na konci s nervami i s dychom. Nevedela, ako ďalej. Julka stále plakala a tak mama zavolala šéfovi. Dobrý deň, šéfko. Prepáčte, ale dnes nemôžem prísť do práce. Moja dcera ma nechce pustiť. Chce sa so mnou hrať. Ale, milá mama, povedal šéf. Obávam sa, že to nie je správne rozhodnutie. Už nie ste dieťa. Chodiť do práce je predsa vaša povinnosť. Nemôžete zostať doma a hrať sa. To viem. Som už na konci s nervami aj s dychom. Ale moja dcéra, dievčinka Julka, trvá na svojom. No, ako myslíte? A tak mama v ten deň nešla do práce. Zostala doma a celý čas sa hrala s dievčinkou Julkou.
Na druhý deň sa situácia zopakovala. Mama sa ráno vychystala do práce, ale dievčinka Julka zasa plakala, kričala a rumázgala. A tak mama zavolala šéfovi a zostala doma a celý deň sa spolu hrali. Tak to bolo aj na tretí, aj na štvrtý deň. Na piatý deň, keď mama zasa nešla do práce a hrala sa s Julkou, už sa jej to celkom zapáčilo, veď mnohí rodičia by sa radšej hrali namiesto toho, aby chodili do roboty. Dievčinka Julka zrazu oznámila: Mamička, som hladná. Mama otvorila chladničku a zarazila sa. Chladnička bola prázdna. Za tých pár dní všetko pojedli a nič nekúpili. Julka moja, veď v chladničke nič nemáme. Rozhodli sa, že pôjdu do obchodu a nakúpia. Ale čo sa nestalo? Keď mama otvorila peňaženku, zistila, že aj tá je prázdna. Jasné. Veď nechodila do práce, lebo dievčinka Julka každé ráno plakala, kričala a rumázgala. A tak nedostala výplatu. To nič. Tak nepôjdeme do obchodu, ale do reštaurácie a najeme sa tam. Lenže aj tam potrebujeme peniaze, aby sme mohli zaplatiť účet. Tak vieš čo? Nebudeme jesť a budeme sa iba hrať. Poď, pôjdeme na výlet. No, ani z výletu nič nebolo. Pýtaš sa prečo? Jednoducho pretože v aute nemali benzín a za benzín tiež treba zaplatiť. Keď nemohli nakúpiť, vybrať sa na výlet, keď nemohli ísť na plávanie ani na zmrzlinu, dievčinku Julku to prestalo baviť. Navyše už bola veľmi hladná. Mami, a nemohla by si ísť do roboty? Dali by ti výplatu a mohli by sme nakupovať v obchode, natankovať benzín do auta, mohli by sme ísť na plávanie, na zmrzlinu a dokonca by si mi mohla kúpiť aj čokoládu, vitamíny alebo hračku. Neviem, či sa to dá. Šéf bol dosť naštvaný, že som neprišla do práce. Ale skúsiť to môžem. Veď človek by sa nemal báť, ani vzdávať. A tak mama zobrala telefón a zavolala šéfovi. Dobrý deň, šéfko. Tu je mama. Mohla by som znova chodiť do práce. Moja dcera, dievčinka Julka, mi slúbila, že už nebude ráno plakať, kričať ani rumázgať. Vždy mi dá boštek a povie mi: Čau, mama, maj sa dobre. A bude čakať s babinkou, s dedom a s hračkami, kým sa vrátim. Lebo vie, že mami sa z roboty vždy vrátia k svojim deťom. No neviem, milá mama. Viete, práca nie je holubník. To sa nedá len tak, že jeden deň prídete a potom nie. Dospelí musia chodiť do práce, veď je to ich povinnosť. Mama šéfovi vysvetlila, že dievčinka Julka je rozumné dievčatko a že už všetko pochopila. Veď je predsa príjemné hrať sa s hračkami a vedieť, že mama nie je smutná a netrápi sa, že deti ráno za ňou plakali. V tom prípade je to v poriadku. Rád vás opäť uvidím v práci. A tak Julkina mama chodila do práce a už nebola na konci s nervami ani s dychom. Naopak, bola spokojná a šťastná. Povedz prečo? Jasné, pretože dievčinka Julka už ráno neplakala, nekričala a nerumázgala. Každé ráno dala mame sladký boštek a povedala jej: Čau, mama, maj sa dobre. A obidve sa tešili, ako sa budú popoludní, keď sa mama vráti z práce, pekne spolu hrať. Navyše si mohli kúpiť jedlo do chladničky, benzín do auta, mohli ísť na výlet, na plávanie aj na zmrzlinu, lebo mama si plnila svoje povinnosti a tak dostala výplatu, teda peniaze, ktoré v práci zarobila. A mama bola pyšná na Julku a Julka na mamu a dedo s babinkou boli pyšní na obidve. A takýmto pyšným, šťastným a spokojným sa im na tomto krásnom farebnom svete žilo veľmi, veľmi dobre. Už sa mi aj trochu chce spať, ale aby som mala veselšie sníčky, vždy si vypočujem šušľavú Ježibabu od Václava Šuplatu.
Ježibaba menom Jana. Zlostná, večne ufrflaná. Polievku si varí z húb, v ústach nemá ani zub. Ráno, večer, stále dudre, popod nos si čosi hundre. Nahlas málo rozpráva, bez zubov je šušľavá. Raz vybrala sa do sveta, vraj chalúbku si nájde tam. Našla peknú, celkom novú, naozajstnú, perníkovú. Dnes všetky zuby mohla mať, nemala ju ochutnať. Dobrá bola, že až beda, zjedla ju už do obeda. Zasmej sa však, zrazu tu je. Skáče, dupe, vykrikuje. Ja som strašná Ježibaba, nesmejte sa, bojte sa ma. Strašná som strašný šen, kto sa smeje, toho žijem. No, a teraz sa mi už spať vôbec nechce. Mám to ja ale ťažký život. To som žartovala. Do dnešného naozajstno-rozprávkového sveta nás voviedli Andrea Martvoňová, Ema Krajčírová, Rea Frlajsová, Milan Bahul, Martin Horváth a Dominik Jankovič. Zvuk Rudo Nať, harfa Michal Matejčík, dramaturgia a réžia Tibor Frlajs v spolupráci so štúdiom Slúčka. Túto rozprávku pripravila spoločnosť Codes Brand House na podporu verejnej zbierky Biela pastelka v rámci projektu Rozprávky pre malé pastelky. Ak sa vám páčila, prosím, podporte ľudí so zrakovým znevýhodnením zaslaním 2-eurovej SMS na číslo 820 alebo prevodom ľubovoľnej čiastky na verejný účet Bielej pastelky. Ďakujeme.